Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa spolu pozrieme na novinku od Kovaxu Genetik 210 LCD. V balení nájdeme užívateľský manuál a 3 svorky pre upevnenie hadičky. Približne 2 metre dlhú tlakovú hadicu na prepojenie s plynom argónu už s predmontovanou rýchlospojkou. Kliešte pre uzemnenie sú plechové, ale za to celkom pevné, s medeným pásikom pre lepšie uzemnenie. Vodič o dĺžke 3 metre. Gumová kvalitná izolácia, z ktorej ale bohužiaľ nie je známe, o aký prierez vodiča ide. Podľa hmotnosti sa ale zdá, že ide o čistú meď. Šteker je použitý väčší, 3550. Kliešte pre držanie obalovanej elektródy sú to štandardy KB200 s pevnou pružinou, rovnako o dĺžke 3 metre. Mäkká kvalitná gumová izolácia, z ktorej ale bohužiaľ znova nie je známy prierez vodiča. Podľa hmotnosti sa ale zdá, že ide o čistú meď. Šteker je použitý väčší, 3550. ...4 metre dlhý horák Quattro s ovládaním priamo na horáku. Príslušenstvo pre vyskladanie je tu wolfram, klieština, difúzor a aj keramika. Pre napojenie k zváračke je tu veľký šteker 3550, jedna rýchlospojka pre napojenie k plynu a 5-pinový konektor pre ovládanie zváracích metód. Obal je zhruba na 3 metroch gumový, guma je pevná. Na zvyšných zhruba 80 cm pre vyústenie na horák je obal kožený. Je tu klbík pre lepšiu manipuláciu. Horák Kovax je dizajnovo spracovaný výborne a nie len to, ergonomia je na vynikajúcej úrovni. Nájdeme tu aj štvortlačítko pre ovládanie zváracích metód ako vysokofrekvenčné zapálenie, tlačítko up-down, teda nastavenie amperov priamo z horáku. Krk je použitý VP26, teda pevný. Dizajn a spracovanie kompaktnej zváračky Kovax Genetik 210 DC LCD je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Je to zváračka 2 v 1, dokáže zvárať metódou obalovanou elektródou, či už rutilovou alebo bazickou, takže ju zoberieš za madlo von na dvor a môžeš si ísť naheftovať panty na bránke. Jej primárnou funkciou je ale zvárať metódou TIG DC s vysokofrekvenčným zapálením, ale taktiež zvárať v pulze, takže je vhodná na zváranie materiálov ako oceľ a nehrdzavajúcu oceľ. Pozor, ak by si chcel zvárať hliník, musíš siahnuť po vyššom modeli Genetik 220 AC/DC. Video nájdeš hore v karte. Je to zváračka stále na sieť 230 V do maximum 200 A. Zhora nájdeš jedno pevné madlo pre jednoduchší transport. Na stole v mojom prípade nemá bohviakú stabilitu. Je osadená na 4 plastových nožičkách, ktoré sa samozrejme klžú na kovovom stole. Vzadu nájdeme tlačítko zapnutie, vypnutie, veľký prieduch odvetrania, trň pre rýchlospojku, pre napojenie plynu, argónu, možnosť uzemnenia a sieťový kábel na 230 V s dĺžkou 3 metre. Použitá je kvalitná gumová izolácia a prierez vodiča 3x2,5 mm. Bočný prieduch odvetrania, štítok o zaťažení, kde výrobca uvádza pri obalovanej elektróde zapaľovanie na prázdno 65 V, znamená to, že by elektródy mala zapaľovať výborne.
zaťažovateľ pri obalovanej elektrode pri 160 A ako maximum na 30% pracovný cyklus a pri režime TIG 200 A na 30% pracovný cyklus. Znamená to, že by si mal dokázať zvárať na maximum 3 minúty. Z čelnej strany 3,5 palcový plne grafický LCD displej, kóder s možnosťou potvrdenia a 4 mikrospínače, prieduch odvetrania, kliešte držania elektródy a kliešte uzemnenia, 5-pinový konektor pre napojenie ovládania horáku a rýchlospojka pre napojenie plynu. Jej celková hmotnosť aj so sieťovým káblom je 7 kg aj 650 g. Software pre ovládanie zváracích metód nabieha pomerne rýchlo, niekde okolo 7 sekúnd. Chladenie zváračky sa po zapnutí nespína. Znamená to, že v dielni po zapnutí budeš mať nižšiu hlučnosť. Samozrejme, po vypnutí je tu automatické dochladenie niekde okolo 10 sekúnd. Prostredie, v ktorom sa zváračka nastavuje, je veľmi prehľadné a intuitívne vďaka 3,5 palcovému plne grafickému LCD displeju, ktorý sa ovláda pomocou 4 mikrospínačov a jedného kódera s možnosťou potvrdenia. Tlačítkom späť dvakrát vyjdeme do hlavného menu, kde je výber jazyku, volím český jazyk. 4 komfortné funkcie automatika, správa sa ako synergia, kde vám podľa nastavenia amperov odporúča hrúbku zváraného materiálu. Tento režim je ale obmedzený. Je tu režim lifting s dotykovým zapálením a obalovaná elektróda. Tu je minimum 30 A. Kóder reaguje veľmi pekne. Po jednotkách môžeš vidieť zváračka so zvyšujúcimi sa ampermi odporúča hrúbku zváraného materiálu a taktiež prídavného materiálu ako elektróda. Tu som ale vypichol na 50 A. by bolo vhodné použiť elektródu o priemere 2 mm. Kóder reaguje aj svižne a maximum je 160 A. Je možné nastaviť hot start až do 100, arc force rovnako do 100. Funkcia VRD, ktorá znižuje napätie na kliešťach, ak sa so zváračkou nezvára. Krok späť a teraz nás zaujíma hlavne TIG s vysokofrekvenčným zapálením. Tu je minimum pre hlavný zvárací prúd 10 A a maximum 200 A so zaťažovateľom 30%. S tlačením šípky doprava máme tu kompletné nastavenie celého priebehu. Od dvojtaktu, štvortaktu, špeciálneho štvortaktu a bodovania sú to funkcie pre horák a môžeš vidieť v dolnej lište sú zapnuté funkcie, teda zvárame jednosmerným prúdom v dvojtakte, pulzný režim je aktuálne vypnutý a ovládanie je taktiež vypnuté. Pulzný režim, možnosť výberu ovládania, predfúk, štartovací prúd, nábeh prúdu, horný zvárací prúd, pracovný cyklus, to už sú funkcie pre puls ako frekvencia, základný prúd, dobeh prúdu v čase a prúd pre vyplnenie kráteru pred ukončením a samozrejme nastaviteľný dofuk. Celý priebeh máš pekne na konci po nastavení vykreslený v krivke a taktiež v spodnej lište zapnuté alebo vypnuté funkcie, či už komfortné alebo pre ovládanie. Zabrúsenie netaviacej sa elektródy je v domácich podmienkach hotová alchymia. Ja to robím za pomoci vrtačky a uhlovej brúsky, do ktorej upnem diamantový kotúč. Následne brúsenie pod uhlom je už hotová alchymia, pretože priamo brúsenie má veľký vplyv na to, ako bude mašina zvárať. Znamená to, že ak máš uhol ostrenia veľmi do špicata, vtedy bude oblúk fungovať veľmi jednoduchým spôsobom. Bude úzky, ale bude robiť hlboký prievar. Ak máš elektródu zabrúsenú viac do tupa, oblúk bude široký, ale bude robiť menší prievar.
Každé brúsenie má svoj význam pri určitých materiáloch. V balení nájdeš kompletné príslušenstvo pre vyskladanie tigového horáku, pre zváranie oceli a nehrdzavajúcej oceli. Nájdeš tu difúzor, na ňom piktogram 2,4 mm, znamená to, že máš použiť netaviacu sa elektródu s priemerom 2,4 mm. Ja tu mám v základnom balení zlatú, ktorá je univerzálna, použiteľná na oceľ, nerez, ale aj hliník. Klieština pre upínanie je rovnako označená s priemerom 2,4 mm. Ďalej vložíš wolfram. A skrutkou utiahneš klieštinu. Pre odskúšanie zváračky som si pripravil rôzny materiál. Samozrejme nevynecháme ani zváranie obalovanou elektródou od priemeru 2 až po 3,2 mm na maximum 160 A. Samozrejme primárne budem zvárať v režime TIG s vysokofrekvenčným zapálením materiál ako oceľ a nehrdzavajúcu oceľ od 0,8 až do 10 mm. Taktiež počas zvárania odskúšame chladenie, ktoré sa po zapnutí nezapína. Základný horák Quattro je vybavený 4 mikrospínačmi. Horné tlačítko slúži hlavne na vysokofrekvenčné zapálenie oblúku pri režime TIG. Štvortlačítko je ale potrebné aktivovať cez menu. Nastaví sa key, potvrdí tlačítko OK. Teraz mám pod palcom plnú konfiguráciu nastavenia zváracích procesov. Spodným tlačítkom prepínam a listujem v parametroch, ktoré potrebujem nastaviť cez rôzne časy, ampere, napríklad puls, ale aj komfortné funkcie ako dvojtakt alebo štvortakt pre horák. Plná konfigurácia cez ovládanie. Funguje to veľmi pekne, svižne, či už smerom hore alebo dole. Stačí zadržať alebo krátkym stlačením nastavovať aj po jednotkách. Na konci je samozrejme celý priebeh nastavenia diagramu zobrazený v krivke. Myslím, že vynikajúca šikovná funkcia ovládanie cez horák, pretože displej je viditeľný výborne.
Hlučnosť chladenia zváračky je veľmi priateľná na vzdialenosti do 1 metra, niekde okolo 65 decibelov. Mohol si vidieť prúdenie vzduchu, je vyfukované zo zadnej strany, prietok je niekde okolo 4 metre za sekundu.
Elektróda o priemere 2 mm na 60 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Aj elektróda o priemere 2,5 mm na 80 A zapálila oblúk veľmi pekne. Na začiatku jemne zaporovala, ale následne bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 3,2 mm pri nastavení 135 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 4 mm, na ktorú táto zváračka už podľa výrobcu nie je stavaná, oblúk zapálila veľmi pekne. V špičke si mohol sledovať aj 170 A a oblúk bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Po zváraní na maximum 160 A sa pozrieme aj na snímok z termokamery, pretože môžeš počúvať chladenie zváračky je deaktivované. Bolo počuť v krátkych intervaloch zapnutie chladenia. Pozrieme sa aj dovnútra cez rebrovanie odvetrania. Tu je vidieť, že teplota súčiastok nepresahuje vysokú teplotu. Nie je tam ani 45 stupňov. V dielni mám teplotu niekde okolo 22 stupňov a po dozváraní 4 elektród elektronika nie je prehriatá extrémne aj bez toho, aby chladenie zasahovalo. Takže si myslím, že sa jedná o celkom zaujímavé chladenie, ktoré prináša samozrejme do dielne výhodu nižšej hlučnosti, ale samozrejme za úkor jemného zohrievania sa. Výrobca tu ale uvádza aktívne chladenie, ktoré sa automaticky zopína podľa merania teploty elektroniky. Tak a máme tu záver recenzie na novinku od Covaxu, ktorá metódou obalovanou elektródou zapaluje výborne od 2 až po 4 elektródu, na ktorú ale výrobca neuvádza. Tu som jej v špičke pri nastavení 160 A na kliešťovom ampermetri nameral až 170, za čo ju určite chválim. Režim TIG s vysokofrekvenčným zapalovaním zapaluje výborne, zváralo sa mi s ňou perfektne a nakoniec mohol si vidieť zvary na rôznych materiáloch, rôznych hrúbkach materiálov. Tu nemám absolútne čo vytknúť, taktiež musím pochváliť horák Quattro od Covaxu, ktorý pomocou štvortlačítka dokáže ovládať na palci všetky komfortné funkcie a priebeh nastavenia krivky, za čo tu určite chválim. Taktiež je možné konfigurovať svoje joby a tie vyvolať pomocou horáku za pár sekúnd. Jediné, čo by som tejto zváračke mohol vytknúť, má samozrejme plusy a aj mínusy. Je to chladenie, ktoré sa po zapnutí absolútne nezapne ani pre test ventilátorov. To je trošku škoda. A áno, budeš mať nižšiu hlučnosť. Pri veľkej prašnosti do seba nebude naťahovať prach. Ventilátory, ak sa aj zopnú, je tu nízka hlučnosť, niekde okolo 65 dB. Prúdenie vzduchu ventilátorov je veľmi efektívne, niekde okolo 4 metrov za sekundu, čo je naozaj svižné. No a taktiež to má aj mínusy, pretože zváračka svoje ventilátory spína automaticky po dosiahnutí určitých teplôt na elektronike. To sa mi podarilo aktivovať len pri zváraní nad 150 A a samozrejme zváračka tu mala vtedy aj nejaký ten dobeh pre dochladenie. Takže ťažko povedať, pri mojom zváraní to bolo absolútne komfortné, ticho,
v dielni absolútna paráda, ale ťažko povedať, ako často sa budú ventilátory spínať v lete pri teplotách niekde okolo 30 stupňov. Takže napíš mi dole do komentáru, čo si o tom myslíš a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!